Galantskú nemocnicu navštívil Mikuláš. Okrem sladkostí si so sebou priniesol aj nožnice, ktorými prestrihol pásku na dvoch vynovených nadštandardných izbách. Jednu z nich si ako prvá vyskúšala mladá mamička zo Šale. Tak je veľmi pekná, hlavne matrac je tu pohodlný. Keďže musím ležať, tak sa to asi veľmi zíde. Ale je to, ako, je to fakt pekné. Vidno, že sa snažili, no. Takto zhodnotila mamička len tento týždeň narodenej dcerky novú nadštandardnú izbu, ktorá sa nachádza na gynekologicko-pôrodníckom oddelení Galantskej nemocnice. Druhá taká pribudla pre pacientov detského oddelenia. V poslednej dobe máme čím ďalej tým viacej mamičiek, ktoré sa o to zaujímali, preto sme sa aj teda s riaditeľom dohodli, že túto izbu vybudujeme. Museli sme na ňu vyčleniť zvláštne priestory, aby nám neubudlo zložkového fondu, ale ja si myslím, že bude o ňu záujem. Tieto izby predstavujú najvyššiu úroveň komfortu nemocníc Svet zdravia. My sme pripravení v súlade s tým, čo sme deklarovali viackrát, zlepšovať kontinuálne to prostredie v nemocnici, aby sa tu pacienti cítili príjemne a takisto, aby naši zamestnanci sa tu cítili príjemne. V tzv. VIP izbách sú samozrejmosťou samostatné sociálne zariadenie, atraktívny interiér, LCD televízory a maximálne súkromie. Vybudovanie takejto izby stojí 7500 eur. Takýto izieb je zatiaľ 37. To financovanie je zhruba na poli. Štandardný poplatok za jeden deň predstavuje 20 eur. To izby bude môcť využívať ktokoľvek, nezávisle na tom, v akej poisťovni zdravotnej je poistený. Akurát poistenci zdravotnej poisťovne Dôvera budú mať 50% zľavu. Spolupráca medzi dvoma spomínanými subjektami sa plánuje aj v budúcnosti. Nemocnica s poliklinikou svätého Lukáša už priebežne pokladá nové podlahy a maluje steny vo svojich priestoroch. Čo sa týka ďalších vecí, ktoré nie je vidieť na prvý pohľad, začínajú vám prichádzať prístrojová technika, ktorú sme objednali. Myslím, do konca roka je tam ešte celkom pekné sústo od anesteziologických prístrojov cez inkubátor na novorodenecké. Od 14. decembra sa pacienti môžu tešiť aj na nové okná na poliklinike. Ďalšie zmeny a skvalitnenia nie len priestorov, ale aj poskytovania zdravotnej starostlivosti sú naplánované v priebehu budúceho roka. Martina Beširová, Televízia Krea.